A budeme robiť obštrukciu, pretože pán premiér Heger tvrdí, že dokáže vládnuť s menšinovou vládou, tak to vidíte v priamom prenose. My sme opozícia, je to našim právom a vládna koalícia, ktorá tvrdí, že vie riadiť túto krajinu, má preukázať, s akou väčšinou to chce robiť. A vidíte, že už druhýkrát po sebe nie je schopná táto vláda nájsť väčšinu ani na otvorenie schôdze Národnej rady. A preto treba hovoriť naozaj o tom, že treba skračiť cesty, ísť dolu a treba začať rokovania o predčasných voľbách. Ja odmietam tú kritiku, ktorú na nás si vymyslela koalícia, že bránime pomoci. Chcem povedať, že pozrite si, aký bol plánovaný rozpočet pre sociálnu poisťovňu a transfer zo štátneho rozpočtu tento rok. Sociálna poisťovňa hospodári podstatne lepšie, ako sa počítalo, a preto štát nemusel niekoľko 100 miliónov do poisťovne poslať a preto má dostatok peňazí aj na vyplatenie tzv. 14. dôchodku, ktorý tu na stole je a nie je dôležité ho podmieňovať ani zmenou rozpočtu o výške 1,5 miliardy, tak ako nám to tvrdí vláda. Pretože na dôchodky, ktoré potrebuje vláda, asi 200 miliónov rozpočet dnes má vďaka zníženému transferu do sociálnej poisťovne. To je prvá vec. Ale nejde teraz o techniku. Ešte raz. Eduard Heger nepredstúpil pred parlament a nepožiadal o dôveru, aby nám ukázal, s akou 76 chce túto krajinu riadiť. Jednoducho ju nemá. A preto sa nemôže očakávať, že vláda, ktorá nemá väčšinu, že bude schopná vládnuť. No nemá jednoducho väčšinu a nebude vládnuť. A preto súhlasím s tým, že treba začať rokovania o tom, aby sme smerovali k predčasným voľbám. Ja osobne sa budem pokúšať ešte tento týždeň zvolať predstaviteľov opozičných strán, vrátane SaS ako opozičnej strany, aby sme si povedali, či teda máme, akou silou disponujeme a či máme všetci jednotný názor, aby sme tlačili na ďalšie koaličné strany na vyvolanie takéhoto rokovania. Pretože samozrejme, samo opozícia o sebe, hoci by bola komplet zjednotená, nemá 76 hlasov a vôbec už nie ani 90 na to, aby mohla zmeniť ústavu a predčasné voľby, preto budem iniciovať tento týždeň takýto okrúhly stôl tu na pôde Národnej rady, aby sme si my, predstavitelia opozičných strán, ktoré sú zastúpené v parlamente, povedali jasne, či ťaháme za jeden povraz, alebo vieme zvoliť nejakú jednotnú stratégiu. Bez toho, aby sme aspoň my všetci v opozícii nemali jednotnú stratégiu, sa ďalej nepohneme. A ako to bude vyzerať ďalej, ukáže samozrejme čas a do utorku sa zároveň poradíme, akú taktiku zvolíme aj ďalej. Ale ešte raz pripomínam, vládne Eduard Heger s Igorom Matovičom a so svojimi politickými stranami v koalícii. Je ich povinnosťou dokázať vládnuť. My sme opozícia, nás nech do toho neťahajú láskavo. Ani nech nás citovo nevydierajú cez nejaké pomoci. Dôchodky môžu vyplatiť, majú v sociálnej poisťovni dosť. Chcú 900 miliónov na pomoc podnikateľom, nech najprv ukážu akú, ja neviem akú. Len tak 900 miliónov hodiť do luftu a dokázať to do konca roku minúť. Nevieme vôbec, o čo ide. Na dôchodky majú, keď prídu s druhým krokom, aj ten sa vieme parciálne pokúsiť riešiť. Ale 1,5 miliardy a teraz to postaviť, že to je bránenie opozície pomoci ľuďom, je úplne smiešné. Nechcú si priznať, že jednoducho prestali mať väčšinu a nedokážu vládnuť. A podobnú iniciatívu na spájanie opozície alebo nejaké rokovania má aj Robert Fico. Teraz budete pretekať, kto má lepšiu iniciatívu? Nie, vôbec nie. Len som zatiaľ nezachytil, že by nás niekde volal. On vám nevolal? Len nie, nikto zatiaľ, takže preto chcem povedať, že ak to neurobí on, tak my to kľudne zvoláme. Ten okrúhly stôl, nie je žiaden problém, nie je o žiadne preteky, mne je jedno, kto to zvolá, len zatiaľ nikto nevolal, tak ja by som sa rád už aj stretol s kolegami, takže ak nás budú volať oni, prídeme k ním, ak nikto, tak to zvolám ja. Ja si myslím, že tu na pôde Národnej rady je to neutrálne, aby to nikomu nespôsobovalo nejaký problém ísť na takéto rokovanie. A otázka je aj, ako bude reagovať zbytok opozície, ak bude to iniciovať niektorý z nás, uvidíme. Myslíte si, že by ste mohli mať lepšiu šancu ako on dostať Sasku na palubu? Môže sa stať, že v prípade jeho osoby môže časť opozície v Saske odmietať takéto stretnutia, rokovanie, preto sa musíme snažiť to rokovanie urobiť čo najviac, by som povedal, neutrálne a také, aby nezbudzovalo nejakú animozitu, ale to musí povedať Saska. A taký návrh, za kým prišiel, je pre vás priateľný? S čím? Včera Robert Fico. Samozrejme, my sme už včera dali jasné stanovisko, ako opozičná strana podporujeme čo najskoršie vypísanie predčasných volieb a súhlasíme a tvrdíme aj my v hlase už úplne od začiatku. Pokiaľ sa dohodneme na termíne predčasných volieb, ako hlas budeme podporovať všetky zákony, ktoré budú smerovať na záchranu slovenskej ekonomiky a občanov, ktorí tu žijú.
Bez toho samozrejme budú čeliť vládni poslanci každú chvíľku takýmto obštrukciám, pretože ešte raz vládne tu vláda, ktorá stratila väčšinu a takáto vláda ďalej v civilizovanej krajine demokratické vládnuť nemôže a väčšinou sa porúča z vládnutia. Ak táto silou mocou chce sa držať pri moci, tak bude čeliť každú chvíľku takýmto problémom. Nedokázali riadiť parlament efektívne pri 93-ke. Neexistuje, že to dokážu urobiť v tej 74-ke raz za čas vykšeftovaním s nejakými poslancami. Toto takto ďalej nejde a vidia to podľa mňa už aj oni, len nevedia, ako z toho von. Ďakujem. Ďakujem pekne.